zase tam bude tmička, ale nevadí. Tradične, možno, že premenujú svoj kanál na In the Dark, alebo Vitality Outdoor Night. Dobre, dobre, ticho. Vítajte na ďalšom výlete. Opäť som tu s týmto. Takže aj neviem, čo som chcel povedať. Takže kde sme a prečo nie sme ďalej, ako sme? Áno. S Tomášom už chodíme štvrtý deň po pomerne intenzívnych veciach a priznám sa, že dnes sa cítim extrémne použitý. A aj to rozhodovanie, či sa niekam pôjde ráno, bolo dlhé a ťažké. A teraz už sa v podstate teším. Kde sme? Ideme na chatu Plesnivec. Áno. Čo je chata už v Belianke, pravda? Sme v Belianských Tatrách a mali sme strašne veľké plány, pretože Belianky sú prešpikované tajnými jaskyňami a dneska, keby to samozrejme nebolo v 5. stupni ochrany, tak by sme tam išli. Ale keďže Peťo je unavený, tak tam nejdeme. A keďže je tam sneh, ale hej. Je tam napríklad taká alabastrová jaskyňa, o ktorej nikto nevie, kam tiež nejdeme. A preto ideme iba na Marlenku, na chatu. Áno. Uvidíme, že spomínal si tie skalné vráta. Skalné vráta, tam sa tiež tam nesmie ísť. Takže tam nejdeme. Takže tam nejdeme. Takisto hrebeň Belianok je pokrytý snehom. A aj keby nebol, tak tam nejdeme. Áno. Hej, v podstate v Belianských Tatrách je tých chodničkov, ktoré sú otvorené pre turistov, oficiálne extrémne málo. Ináč mne týmto mi Belianské Tatry troška pripomínajú Liptovské kopy. Sú v podstate na opačnej strane ako Liptovské kopy a sprístupnené tam nie je v podstate nič. Cez Liptovské kopy tam je tiež len sedlo závory sprístupnené a tu je vôbec nejaký oficiálny chodník cez Belianky do Žďiarskej doliny? Do Žďiarskej, áno. Áno, na Biele pleso a potom Meďodoli, Široké sedlo a dole do Žďiaru. Neviem, ano. Či Žďiar je Žďiarská dolina. Á, to som tiež si len typol, ale určite nás niekto opraví, však môžeme sa spodahnuť. A teraz sme prišli k rozcesníku Čierna voda. A ide sa na chata Plesnivec. Hodina 30, ty si vravel, že 45 minút. To som vravel, ale ono to je 45 minút. Už 15 minút šlapeme, takže už len pol hodiny. Vravíš, že ideme s krátkou? Ideme s krátkou, áno. Tade to a vyjdeme pekne na takú, jak sa to hovorí? Pripomeň mi, keď sa ide po kopci. Po hrebení? Nejdeme po hrebení. Po sedle? Niekde tak nižšie. Je tam krásny výhľad na Vysoké Tatry. V podstate môžeme ísť aj tadyto dolinou, ale neuvidíme nič. Ale toto je tých 40 minút. Tam je to možno o 10 minút viacej. Okay. Takže tak. A ešte jedna dôležitá vec. Tá Plesnivec je od 1. novembra do 31. mája otvorená iba počas víkendov, to si vedel? To som tušil, veľakrát sa mi stalo, no, že som si tam kavičku nedal. A dneska je víkend a bez kavičky by som bol veľmi smutný. Takže ideme s krátkou alebo nejdeme s krátkou? Nejdeme s krátkou, nemám rád tvoje skrátky. Tvoje skrátky mi nie sú vždy sympatické. Troška je snežka. Tomáško, my tu križujeme značený chodník. Áno, najprv treba uviesť na pravú mieru, že išli sme s krátkou. Nemohol odolať a išli sme s krátkou. A napojili sme sa práve na chodník, ktorý vedie z Tatranskej kotliny. Už po tej niečo ako magistrále na chatu Plesnivec. Toto tu je podstatná informácia, že tento chodníček vedie na hrebeň Belianských Tatier. Nie som si úplne istý, ale je to asi ten starý 30 rokov zavretý chodník, ktorý viedol cez celú túto cestový ten hrebeň. A je to skutočne veľmi pekné, čo hovoria ľudia, ktorí tam boli.
Hej, ale vyzerá dosť široký a rozchodený. Ale za chvíľku sa stratí, neboj sa. Teda to hovoria tiež ľudia, čo tam boli, tady to. No, možno zaujímavé je, že to mnoho ľudí nevie, že Belianský hrebeň Belianok bol kedysi sprístupnený turistom. Áno. Do 70-tych rokov, tak nejako? Veľmi dávno bol zavretý a skutočne tie škody a ten masový turizmus tam normálne vidno, že tam urobil. Teda hovorili tí, čo tam boli. Hej. Takže tá uzávera je podľa mňa oprávnená. Hej, zdôvodnili to tým, že tie chodníky sú oveľa citlivejšie ako Tatranská žula. Tam je myslím vápenec, nie? Vyzerá to ako vápenec. Takže sa to rýchlo zvetrávalo, tak teraz už to sprístupnené nie je. Ale my ideme na chatu Plesnivec. Tu ideme do tejto pozelenej? To je teraz tá dilema. Nože, či chceš vidieť niečo pekné, tak to môžeme ísť takto hore. Ale potom do tej chaty, na tú chatu veľmi ťažko sa dostane. To by sme museli zísť z toho sedla. Ale ideme takouto jednoduchou deckou. Ideme takouto jednoduchou deckou. Ďakujem za možnosť. Vážim si to. Začalo trošku snežiť. Takže vrstevnica bolo to slovo, čo mi nevedelo napadnúť. Áno. Takže normálne by sme išli tam dole tou dolinou a nevideli by sme v podstate nič. Ale ušetrili by sme 10 minút. A teraz, keď sa takto obzrieme, skús to obzrieť. Počkaj, akože ušetrili by sme 10 minút, čak my ideme s krátkou? No nie, veď dobre. No. Zas ma odrbal. Ale je odtiaľ to pekný výhľad, to je pravda. Áno, tu nejak vidíme, takto keď sa pozrieš, tam máme už Vysoké Tatry. Huncáčik, Kežmaráčik, nevidno. Uh-huh. A Lomničák, ktorý je v oblakoch. A táto lesná cestička je príjemná. Je to veľmi super. Ten stupak nebol príjemný. Koľko ešte na chatu? Aj neviem, celé to má od auta nejakých 4,5 kilometra. Už máme 1,5 za sebou, 3 kilometre. Ale to už bude takto, jemné stúpanie. Toto napríklad je perfektné aj s deťmi dať. Tunak som s tými mojimi hadmi už bol párkrát. Na Plesnivci, hej? Áno, 5-ročný, toto by mal dať. Uh-huh. Plesnivec je jedna taká, podľa mňa, taká z tých menej známych chat. Ona je veľmi nedocenená, no. Tak ako Belianky. A možno preto, hej. Že sú zavreté, že áno. Človek môže iba pozerať a nemôže chytiť. Ale diváci uvidia, že sa oplatí ísť na Plesnivec. Ja som dúfal, že uvidia, že sa oplatí ísť aj vyššie, napriek zákazu, ale... Čo sa oplatí ísť do Alabastru? Ale my nie sme tie typy, vôbec. Ktoré by porušovali. Ne. Prírodu treba chrániť. A to my robíme. Presne tak. Aj ty napiť. Je to pitná voda? Je to fantastická voda. Pramen, ne? Z hora. No, to není pramen, to zase topí sneh.
Takže sme asi 50 metrov od chaty a toto je dobrý dôvod, prečo ísť tou spodnou cestou. Tady to veľmi často padajú lavinky a v okolí chaty je dokonca aj pár krížikov. A toto? Áno, tento žľab je celkom nepríjemný. Akože ono sa to... dosť často to padá, není tam moc veľa brst. A tento drevný porast to nie... To je nezachytíš? Nič, to je nič. To... Ale ja som nefixuje to na mieste? No, ono je problém, že ty keď vstúpiš sem, do tohto žľabu, tak to není také, že vidíš padať lavínu. Ty pravdepodobne sa pohneš spolu so svahom. Že... No. A sem dole. Áno, sem dole. To sa tvári tak nenápadne. Áno, áno, ale tie krížiky okolo chaty hovoria o inom. A ak tí ľudia pozomierali kade zade po týchto žľaboch tu na okolí. Mm-hmm. No, ako vidíš, nie sú tu nikde skaly, čiže to nemá čo kotviť, tak ako vo Vysokých Tatrách. No, ale táto galéria sa je úplne že nádhera. No a nad ňou sú tie skaly tam hore, tam niekde sú skalné vráta. A tam sme mali ísť, ale tam sa nesmie chodiť. Áno, tam sme mali ísť, ale si sa vyhovoril, že sa tam nesmie chodiť. Čiže, aký bol tvoj argument? Ochrana prírody. Tadiaľ tu sme mali ísť. Chata plesní vec plnej kráse. Áno, áno. Čiže sem chodíš rád, Tomáško, hej? Majú tu marlenku, samozrejme. A tu spoza chaty je fantastický výhľad na tú skalnú galériu. Aha. To sa poďme pozrieť. Tam je bujačí vrch. No. Tu všade je najvyšší stupeň ochrany. Tuto tento hrot. To je čo, nevieš? Neviem. Ten špic. Skutočne neviem. Ten hrebeň Belianok má akože nejakých 5 významných vrchov. Všetko ostatné toto je v podstate neprístupné, tým pádom irrelevantné aj pre horolezcov. A tu máme ináč tie spomínané cedulky. Spomienky. Áno. Marlenka, slúbená marlenka. A za chvíľu príde aj kávička. Čo je zmena, tak po stiažnostiach ľudí sa tento čaj nesladí. Čiže ľudia si to musia sladiť sami. Zisťoval som ale ďalej, nemajú tu vegánske párky a mandlové mlieko tu tiež nemajú. Čiže ja neviem, čo mám k tomu povedať. To je vyslovene nevhodné miesto pre hipsterov a metrosexuálov. Áno, áno. Ja vypni to, ja už nevlásim. Mám si pravdu. Nič vegánske. Vyzerá fantasticky. Parti poprosám? I pivo. Yeah.
že jar. A tady sa pokračuje na Biele pleso. Bolo mi milá cesta. A takisto aj skalným brátam, ale tam to už je neznačené. Mm-hmm. Ale ten nepúšťa až tak často. Takže tu nepadajú laviny. Veľmi často. Nie, tu nie. OK. Pozri sa, tam až hore je niečo vypadnuté. No, vidíš, tam. Nieč veľké. No dobre, na chatičke Plesný med bolo super. Je to veľmi príjemné miesto na odpočinok. Je to tam útulné, páčilo sa mi, že tam vo vnútri len 4 stoly. Človek sa tam cíti ako doma v kuchyni. No a tu nám vidíme lepšie tú skalnú galériu, sa poverať. Vieš to identifikovať? Nie, neviem, to je hromada skalných vylomenín. Skala, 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 skala. Ale bujačí vrch by mal byť tuto niekde, ne? Nevidno vrchol, hej, tam niekde tam. Tuto niekde vzadu. Áno. A tam dnes nejdeme. Lebo nemôžeme. Lebo nemôžeme, presne tak. Vybrali sme sa veľmi naľahko. Ale teda, aby sme to zhrnuli, tak chata Plesný med je niečo, čo je veľmi ľahké odporučiť. Je to príjemná, krátka túrička. Tuto Tomáš s Jarkou to dokonca zvyknú behávať. S deťmi sem chodia často, čiže je to aj, nie je to náročné. Zvládne to hociaká, aspoň priemerne turisticky zdatná rodinka. No a ideme k autu, dávame si okruh, čiže nejdeme po zelenej, ideme po žltej. Je to tu zľadovatele, čo je super. No a ešte za chvíľku bude veľmi pekné miesto, Dolina siedmých prameňov. Keď je, ono je to pekné hlavne cez leto, kedy vidno tých 7 prameňov, teraz tam bude asi ľad a sneh a podobné chujoviny. Dolina siedmých prameňov? Áno. Aha, no tak ešte bude jedno pekné miesto. A tam sa rozlúčime. Spomínaná Dolina siedmých prameňov je fakt len pár minút od nášho posledného vstupu. A ako stojí to za to, Tomáško? Dobrý tip. Hlavne keď je to tu také rozbujnené cez leto. To vyzerá priam tak rozprávkovo, všetky tieto mašky. Oni sa toto už je jeden, hej? Tu už sa to vteká všetko. Ja si myslím, že to pomenovanie je tak trošku hoax. Lebo to je očividne potok, ktorý sa tu nejakým spôsobom stráca, znova objavuje. Ja neviem, kto to počítal. Nož. Nevadí. Každopádne žltá turistická značka. O, tu sú cenculíky. To je nice. Žltá turistická značka je cesta, ktorou chodia chatári hore autom. Čiže je to taký širší, menej sympatický chodník. Ale aj horšie bude, pretože o pár sto metrov nižšie sa to mení na zvažnicu. Super. A niekedy, keď majú sezónu, tak ako sa tady nedá chodiť, lebo celé je to rozbahnené, rozflákané od toho dreva. No veď tak. Až toto je dosť akože drsná, aj veľmi, veľmi strmá cesta, čiže Fabio sa sem asi veľmi nedá. Ale aby sme to teda uzatvorili, ďakujeme, že ste boli s nami. A Tomáčko je tiež rád, že... Ja som šťastný, dal som si marlenku. Dúfal som, že uvidíme alabastrovú jaskyňu. Áno. V Beliankách, ale... Ale neuvidíme. Na budúce, v lete. Teda nie, však tam sa nesmie. Tam sa nesmie. No, takže veríme, že
tí z vás, čo tu ešte neboli, že sme vás inšpirovali, že chata plesni, a presvedčili, že chata Plesnivec stojí za to. No a tak je to čo len nejakých 400 metrov prevýšenie, čiže fakt je to taká prechádzačka, nenáročná túrička, takže hor sa na ňu. Aj cez leto je tu ináč oveľa menej ľudí ako vo Vysokých Tatrách, že keď má človek plné zuby toho, tak toto je to miesto ísť, a hlavne napríklad v Kotline je ešte aj ferata. Ale čo? Ktorá sa dá ísť. Ferata takže... je v Beliankách? Áno, áno, ferata je v Beliankách, taká, o ktorej nevie nikto. A tá bude zase na mojom kanále, čiže kto toto pozeral sem, neviem, či ľudia pozerajú tieto závery. Urto, choďte, vidíš? Choďte kurva na môj kanál. Áno, choďte, však ty si robil už aj feratu, tú jedinú vo Vysokých Tatrách na priečnom sedle, že? Od minulého roka, čo je? Áno, áno. A veľmi dobre je spravená, čiže... Choďte si to pozrieť, tí, čo máte radi feraty. A tí, čo máte radi chaty, tak ešte raz, hor sa na Plesnivec. Pekný dníček a tešíme sa na ďalší výlet. Pa, pa.